pekne rozbúrané. Tam som nechcel ísť nakoniec. No presne tam idem. Pretože tam bývam. Paráda. Deň stvorený akurát na kúpanie. Sa im chce ešte lietať týmto dvom vtákom. Sa už úplne pojašili. V takomto vetre asi sa mi vyplašil. Keby som nemal dážnik, tak už ma odfúkne. Douglas. Ešte šťastie, že idem do keľu odtiaľto. Oh yeah, come on baby. Hit me. No radosť. Nedeľa ráno. Nádhera. Na tých palmách je snad vidno, ako tu fučí vietor, mám také malé tornádo. Tam bývam. Neviem, či to je vzadu vidieť. Ale tie vlny tam narobili riadny bordel. Dneska by som pozval na Isle of Man všetkých svojich nepriateľov. Toto je fakt, toto je peklo tu. Učí vietor asi 100 km za hodinu. Áno, stále sa zrýchluje. Tam na konci tam je promenáda, hej. No už sa to blíži ku mne pomaly. Pekne. To vyzerá by jak na rozbúrenom Atlantiku. Našťastie už som doma. Oh yeah. Milí turisti, vítajte na Isle of Mane. Je taký malý raj, ale skôr peklo teraz. Učí tu strašný vietor. Mám dážnik, ktorým sa kryjem. Odtiaľ som prišiel a našťastie už som doma. Ale to, čo sa deje tu, to je sranda. To je akurát tak na prechádzku po promenáde dneska. Peknú, slnečnú, ako vždy. Slnko tu svieti však, ale škoda, že iba spoza mrakov stále. A našťastie už som doma. Tam je doma.